Trenčín je európskym hlavným mestom kultúry roku 2026, tak som ho samozrejme navštívil. Od autobusovej stanice som išiel cez park, kde sa nachádza aj Štefánikov pamätník. Za ním sa mi otvoril pohľad na hrad a na hradnej skale skvejúci sa reliéf. Prišiel som skoro až k Mierovému námestiu, ale pokračujem doľava po takejto krásnej uličke, ktorou som sa dostal k predbrániu a samotnému hradu. Veľký okruh s výkladom stojí 12 eur pre dospelého. Sice som bol s časom natesno, ale využil som to. Najprv som si dal kávu na posilnenie, užil si výhľad na futbalový štadión a pokračoval na prehliadku. Mala trvať hodinu, ale pretiahlo sa to na hodinu a pol. Ale nesťažujem sa, prehliadka bola pútavá a dozvedel som sa mnoho nového. Užil som si aj krásny výhľad z Matúšovej veže, ale už ma tlačil čas, tak som si aspoň z diaľky pozrel kostol narodenia Panny Márie, zaobstaral si pamätnú mincu, pozrel sa na studňu lásky a už som sa ponáhľal na hlavný dôvod mojej návštevy Trenčína. Majstrovstva sveta v hokeji hráčov do 18 rokov.